môže zobrať. Z kostola sošku. To nie je krádež? A jaká krádež? Však potom tam toho andiela vrátime. Áno, však len na chvíľku tam bude najmä neho ten debilný sádrový trpaslík. No, ja neviem, čo je na tomto vtipné. Tak sa dojde ráno koknú na omšu. Uvidíš, ako babky budú šaleť, keď tam uvidia toho trotla. Takže sa otevřený. Kostolník práve o tomto čase chystá veci na rannú omšu, kalichy a tak. No má tam aj motorku. No a kde presne je tá soška? Napravo, na takom oltáriku, vedľa spovedelnice. Sluchajte. No? Že to není poprvé, co sa tady deje taková úžasná sranda, co? Jasné, že ne. Bývalému kostolníkovi sme to urobili asi 10 rád. Ja si myslel, že sa z nás blázni. Úplne, že najviac bolo, keď sme tam namiesto toho andela postavili Vierin sušak na to. Sušakom to nemalo chybu. Čo je? Kostelník, ne? No. To kam išiel? No prdele! Čo? On zapul ty dveře. Zeno, si tam? No, on to zamkol. No, to sme si všimli. Zamkol a odišiel. No tak kde si za ním? Kde on bydlí?